Dôchodcovia chcú vlastné ministerstvo. Podstatná časť našich verejných výdavkov totiž smeruje na dôchodky a na zdravotnú starostlivosť o seniorov. Štát by sa mal preto začať seriózne venovať problematike seniorov, ktorá nadobúda dôležitosť najmä so starnutím obyvateľstva. Jednota penzistov preto žiada, aby sa agende dôchodcov v novej vláde venovalo samostatné ministerstvo pre seniorov alebo samostatný úrad podpredsedu vlády. Slovensko by sa tak stalo prvou krajinou Európskej únie, ktorá by mala pre riešenie problematiky dôchodcov osobitné ministerstvo. No, ja myslím, že takéto ministerstvo dôchodcov a starých ľudí nepoteší, lebo oni už strácajú pamäť a zabudnú, že také ministerstvo bolo, však oni zabúdajú aj, že dostali penziu, alebo zabudnú, že vôbec penziu nedostali. Treba si dať na to pozrieť. Ako to zvládaš? Ale môj muž, ktorý je v dôchodcovskom veku, seniorskom, tak tiež si sa chcel dať otestovať, že či nestráca náhodou pamäť. Tak zašiel za psychiatričkou, hodinu ho skúšala, čítal odpredu, odzadu, mal si pamätať dačo, kresliť, počítať. Po hodine mu povedala: pán Feldek, môžem vám len gratulovať, máte absolútne dobrú pamäť. Prišiel taký šťastný domov a hovoril mi, že jaký je úžasný, ako ho psychiatrička pochválila, a chcel zavolať o to ešte ďalšiemu kamarátovi a zabudol u tej psychiatričky mobil. Ale ja súhlasím s Olgou v tom, že naozaj, že na čo je dôchodcom ministerstvo, že presne to, oni by nezabudli, že také niečo existuje. Ja keď raz budem dôchodca, budem na penzijnom veku, ja potrebujem silné emočné zážitky, ktoré by mi pripomínali, že vlastne ešte stále žijem. Vieš, že to je to, čo ťa drží. A napríklad, a tie emócie a tieto veci, ja som, predstavte si, najdôležitejšie, čo dokáže akože to dôchodcovi dať, som našiel v Kamasutre. Lebo tam v tej sekcii, kde sa píše, že ako zrušiť 70-ročnú ženu, bolo napísané, že siahnite jej na dôchodok. A to je... Ty budeš takto hovoriť o nás dôchodcov, nedožiješ sa ty do dôchodcovského veku. Hele. Ono. Siahnite jej na dôchodok, ja som to tak pochopila neslušne. Ako všetko. Ono sa to zatiaľ nekomunikuje verejne, ale toto nové ministerstvo má vzniknúť vlastne na troskách ministerstva zdravotníctva, ktoré melie z posledného, a vlastne teraz ten marketingový a PR tým hľadá už len vhodný názov. Oni tam zamestnajú dôchodcov najmä. Ako očakáva sa, že tam bude hodne veľká fluktuácia zamestnancov, ale názov. Už majú aj názov. Bude to ministerstvo dožitia, smutných vecí a poslednej hodiny. No. Jeden nápad lepší ako druhý. Ja som tak uvažoval vlastne, že ako byť kvalifikovaný na to, aby sa človek mohol stať významným funkcionárom v takomto ministerstve alebo v parlamente. No, tak mal by mať operovaný aspoň jeden kĺb, nie? To mám. No. Mal by trpieť sklerózou alebo nejakým Alzheimerom alebo niečo také, to že zabúdať. Áno. Vyskladáme to. O čom som to hovoril? Dobre, ja... Najhoršie, a ja tam už sedím. A ja si myslím, že by sme mohli aj vybrať z tých najstarších poslancov niekoho. Mm-hmm. Nech sa neúrazia na mňa pani Záborskú, povedzme, nie? A pána Mikloška. A zaoberali by sa samozrejme čím iným ako prerušením tehotenstva. A bolo by to tak zvané, že aj by sa to sídlili by v Dome smútku na... z praktických dôvodov. No. Alebo niekde vedľa cintorína. A dôležité je ešte povedať, že
by sa to volalo potratové ministerstvo. Nie, to taký už je viac, to nie. Iný názov by to myslel. Názov to už má. Miša vymyslel. Inak sa rozbehli také iniciatívy po voľbách alebo také nápady všelijaké. Jedna moja kamarátka dokonca navrhuje, aby sa Bratislava otrhla od ostatného Slovenska, čiže je jasné, kde býva, hej, aj koho volila. Že ide ona založiť nejakú iniciatívu za samostatnú Bratislavu, tak mi to napísala, že či sa teda nepridám. A tak som teraz vážne myslela, alebo tak som jej tak zľahka ironicky napísala, že no, nie je to zlý nápad, pouvažujem, ale nebudeš to mať teda ľahké a tak. A ona mi na to napísala, potrebujeme ksichty. Ak sa nepridáš, ľahké to nebudeš mať ty.